Toto je návod, ako si zapcyklovať starú mikinu na takúto parádnu vestičku. Táto mikina má pre mňa sentimentálnu hodnotu, lebo je z univerzity, kde som bola na Erasme a roky ju nosil môj bráško. Keď z nej vyrástol, zostala mne a keďže nie som mikinový typ, rozhodla som sa ju prerobiť, aby sa mi viac hodila do šatníka. Poďme na to. Ako prvé som odparala kapucňu. Išlo to trošku ťažšie, ale zvládla som to. Ďalej som ostrihla spodný patent a odparala vrecko. Ostrihla som aj oba rukávy úplne tesne pri švoch. Trúb mikiny som na oboch stranách zarovnala tesne k prieramku v pravom uhle so spodným krajom. Aj tu hore a podľa tejto línie vystrihla. Vznikla mi takáto zástierka, ktorá presne spĺňala moje predstavy. Z kapucne som ostrihla tunel so šnúrkou a rozstrihla ju pozdĺž švu. Odmerala som si obvod priekrčníka a podľa tohto rozmeru som si z oboch častí kapucne vystrihla 2 obdĺžniky. Tie som spolu zošila, aby z nich vznikol rolák a otestovala, či pôjde cez hlavu. Ďalší krok našiť ho do priekrčníka. Ďalej som si oba rukavy rozstrihla v šve a z každého som si vystrihla 2 čo najdlhšie obdĺžniky. Každý z nich som preložila a zašila, vďaka čomu mi vznikli spolu 4 viazačky na boky vesty. Kraje vesty som okolo celého obvodu zažehlila na 2 cm a vo výške pásu pripla všetky viazačky. Takto pripravené a našpendlené som to celé zašila a nezabudla som späť prišiť aj etiketu so zložením. Posledná vec bola preložiť viazačky a zašiť ich na prednej strane. Vestička je hotová a ja som z nej úplne nadšená, presne takýto kúsok mi chýbal. Na šaty, na tričko, na košeľu, proste niečo ľahké a teplé, keď si ešte nechcem dať teplý sveter. V tejto podobe absolútne do môjho šatníka zapadá. Dajte mi vedieť, či sa vám premena páčila.